Dobre, dokopy by to bolo 86 Ja tam vidím 000. modrú. No. No, ono tam modrá nemôže byť. Ale nemáš tam tú základnú farbu, kokot. Prostý. Však tam je hlavná BR. Ale jaká je do piče, to je jak default farba normálne. Však ja vím. No ale... Čo? Ja to vidím ako modrú. No ja to tiež z nejakého dôvodu vidím jak modrú, ale nemá to byť modré. Tak to daj do piče a teraz je to naopak. Dosť dobrý katalóg, by som to nazval. Ja mám taký pocit, že to asi nepôjde. Mám taký pocit, že toto mesto je dosť mocne. A? Máme to. Či? Si jebnutý. Kamaráde. Hlavne mi dvere preleteli ináč. Nie tento, ten Dobre. vzadu. Nie, čo? Ale Kam sa má? Tak čo sa plázíš, hej? Čo ti? Pôjde? Neviem, kde to bolo. akože nechápam. Teraz už to musel počuť. Tvoja mama, ty retard, ešte raz puchneš do nejakého toho barelu a začneš do celé horeť, tak ťa zabijem. Dobre. Čo Tu môžeš, tam pri kontajneri. Tebe jebe. I čo si zas Ale v norme prejdi, ne? Oh my god.